Príjemný podvečer, milí diváci. Vítajte pri sledovaní prvej relácie Humenskej televízie v mesiaci apríl. Počas uplynulých dní sme s kamerou mapovali dianie v našom meste a pozreli sme sa na viaceré spoločenské, kultúrne a športové udalosti. Do dnešného vysielania sme zaradili aj tieto témy. Domácnosti a organizácie mesta Humenné už nepoberajú teplo od spoločnosti Chemes. Predstavíme vám inteligentnú domácnosť, ktorú si môžete vyskúšať už aj v Humennom. V kultúre prinesieme slávnostný program pri príležitosti Dňa učiteľov. V športe prezradíme meno víťaza Mestskej hokejovej ligy Humenné. Pripravených tém máme o čosi viac. Po skončení relácie budeme súťažiť. Majte príjemné sledovanie. Téma tepelnej energetiky v našom meste neustále rezonuje. Najnovšou informáciou je, že mesto Humenné má už nového výrobcu tepla, štátnu spoločnosť MH Teplárenský holding. Po viac ako 50 rokoch sa mesto Humenné tepelne odpojilo od spoločnosti Chemes. Stalo sa tak v piatkovú noc 28. marca. Nám dodávateľ tepla oznámil, že podvečer nám prestane dodávať teplo. My sme okamžite na to reagovali. Do prevádzky boli spustené nové záložné zdroje výroby tepla. Po vyhlásení konkurzu spoločnosti Chemes, ktorá bola jedinou teplárňou v Humennom, sme okamžite ako mesto začali iniciovať výstavbu nových tepelných zdrojov v Humennom v spolupráci s Ministerstvom hospodárstva Slovenskej republiky a štátnym teplárenským holdingom MHTH, kde sme našli porozumenie a podporu. Sme začali pripravovať projektové zámery a pričom jednu kompletnú projektovú dokumentáciu aj so stavebným povolením na tepláreň na Sokoleji sme odovzdali MHTH. Na území nášho mesta vznikli dovedná 3 zdroje. Tuto, v tejto lokalite za zimným štadiónom, jedna tepláreň je na sídlisku pod Sokolejom a jedna je za strednou odbornou školou technickou. Keď sme sa pustili do odhadov na realizáciu, tak naše predbežné odhady na náklady boli viac ako 8 miliónov eur a optimalizáciou a našim efektívnym rozhodovaním sme tieto celkové náklady znížili na viac ako polovicu. Zdroje sú majetkom štátnej spoločnosti MHTH, ktorá je výrobcom tepla. Dodávky do humenských domácností a inštitúcií distribuuje Humenská energetická spoločnosť. Celé zásobovanie teplom zmenilo svojho dodávateľa tepla. Prechod bol plynulý, nevyskytli sa žiadne také závažné nedostatky. Je tu taká veľká istota, že nech sa deje, čo sa deje, vždy je tu záložný zdroj, ktorý je plnohodnotný. Je to skvelá informácia pre ľudí, pre tých 20 000 ľudí, ktorí odoberajú to teplo. Takže áno, opadol veľký kameň spod srdca. A my sme všetci veľmi spokojní, že sme mohli zabezpečiť dnes o polnoci nábeh náhradných zdrojov tepla tak, aby to občania absolútne nejakým spôsobom pocítili. Na to sme veľmi hrdí a ďakujem aj pánovi primátorovi a mestu, že nám dali túto dôveru, aby sme im túto situáciu takýmto spôsobom vedeli zabezpečiť. Budova na ulici 26. novembra, ktorú Humenčania poznajú ako Chemlonský internát, už roky svojím vzhľadom špatí naše mesto. Je však rozhodnuté, že nevábny pohľad na ňu sa stane minulosťou. Poslanci Mestského zastupiteľstva schválili na 13. zasadnutí dňa 23. októbra minulého roka odpredaj 3 nehnuteľností vo vlastníctve mesta. Finančné prostriedky, ktoré pri predaji pribudli do mestského rozpočtu, napokon výrazne prekročili očakávanú sumu stanovenú znaleckým posudkom. Bol som naozaj príjemne až šokovaný z predaja budov v našom meste. Predali sme 3 budovy, jedna bola škola EBG, ktorá bude naďalej slúžiť na vzdelávacie účely za 470 000 eur. Ten nájom tam bol, myslím, ročný okolo 14 000 eur, takže museli by sme 35 rokov čakať, kým by sa nám tých 470 000 eur dostalo do rozpočtu mesta. Ďalšou budovou bola budova Ruskej knihy v centre nášho mesta. Tam bol znalecký posudok vo výške 185 000 eur. Naozaj tu bol ten nárast ceny v transparentnej elektronickej aukcii veľmi vysoký, 320% oproti cene znaleckého posudku, takže predali sme ju za 592 000 eur, čo bola naozaj veľmi výrazná suma, čo prekvapila aj mňa. A tou treťou budovou bola budova
štátneho archívu, ktorej znalecká hodnota bola 151 000 eur. My sme ju odpredali tiež v transparentnej hoteliskej aukcii za 211 000 eur. Odpredaj nehnuteľnosti na Lesnej ulici bol mestskými poslancami schválený na základe žiadosti jej aktuálneho nájomcu. Budovy štátneho archívu a ruskej knihy boli záujemcom ponúknuté formou transparentnej elektronickej aukcie. Využitie získanej sumy vo výške 1 273 000 eur je vopred známe. Tie finančné prostriedky sme sa rozhodli aj s poslancami, veľkou väčšinou poslancov, investovať do rekonštrukcie budovy, ktorá už dlhé roky je takým trňom v oku, naozaj trošku aj hanbou. Je to verejná budova Chemonského internátu, ktorá je už niekoľko desaťročí dosť v zlom stave. Vlastne všetci primátori predo mnou stáli pred tým istým problémom, ale problém sa nikdy nevyriešil. Na rekonštrukciu Chemlonského internátu muselo nájsť financovanie samotné mesto. Použiť na tento účel dotáciu z iných zdrojov nebolo možné, keďže viac ako 20% budovy je využívaných ako obchodné prevádzky. Aktuálne je základný finančný balík známy. Samospráva preto podnikla ďalšie kroky. Momentálne sme dali už zadanie, najprv teda verejnú súťaž na výber projektanta, momentálne sa projektová dokumentácia pripravuje. Myslím, že je už v tej finálnej záverečnej fáze. Zistíme teda, aká bude potrebná celková suma. Ja viem, že tých 1 270 000 nemusí stačiť. Tým posledným krokom by mal byť teda spustenie verejného obstarávania na zhotoviteľa tejto stavby, takže keď to bude jasné, keď budeme poznať cenu, budeme mať projektovú dokumentáciu, bude treba urobiť ešte aj samozrejme tie stavebné povolenia, výber zhotoviteľa. Ak sa to všetko dá dokopy, tak sa pustíme do rekonštrukcie samotného Chemonského internátu. Prvá streda v mesiaci apríl znamenala zasadnutie mestského zastupiteľstva v Humennom. Humenskí poslanci sa v stredu 2. apríla zišli na 16. zasadnutí mestského zastupiteľstva. Spoločne prerokovali 18 bodov programu. V úvode vystúpili aj obyvatelia nášho mesta, ktorí vyjadrili svoj postoj k územnému plánu, ako aj možnej dopravnej zmene na uliciach Laborecká 1 a 4. Poslanci sa zaoberali rozpočtovými opatreniami mesta Humenné a technických služieb. Dlhšie diskutovaným bodom bol ceník správy rekreačných a športových zariadení. Ceny smerom nahor napokon zastupiteľstvo odobrilo. Dôvodom je aj modernizácia krytej plavárne, ktorá v súčasnosti prebieha. Prinesie nový bazén, ale aj párne sauny pre mužov a ženy. V pláne je aj obnova areálu letného kúpaliska. Rovnako bohatú diskusiu priniesol doplnený bod programu, ktorý sa týkal využitia úverových zdrojov. V rámci majetkových vecí schválili poslanci prenájom vybraného pozemku v prospech obchodnej spoločnosti MH Teplárenský holding. Humenská televízia vám rokovanie priniesla aj online formou na YouTube kanály, taktiež aj priamo na televíznych obrazovkách. Ak ste vysielanie nestihli, prvú časť zastupiteľstva ponúkneme v piatok 4. apríla, druhú v sobotu 5. s rovnakým začiatkom o 20. hodine. Celý záznam si môžete pozrieť v nedeľu 6. apríla so začiatkom o 15. hodine. V roku 2021 sa vďaka pracovníkom technických služieb mesta Humenné zapísala do knihy slovenských rekordov najväčšia zajačia rodinka. V tomto roku k nej možno pridajú ďalší rekord. Humenskou pešou zónou sa vo štvrtok 3. apríla vynula nezvyčajná reťaz vytvorená z vyfúknutých vajíčok. Vajíčka sú symbolmi Veľkej noci. Humennému možno po dnešku prinesú aj zápis do slovenskej knihy rekordov. Škôlkári a školáci pripravovali počas uplynulého mesiaca výduvky, ktorých konečný počet bol nečakaný a príjemne prekvapil. Spoločne priniesli takmer 8100 prázdnych škrupiniek. Mali sme predpoklad okolo 1000 tých vajíčok. 1000 sme rátali, že by možno mohlo byť, lebo nie je to zase také jednoduché vyfúkať vajíčko, si povedzme. A preto sme sa rozhodli ísť aj do tohto rekordu. Boli sme veľmi milo prekvapení aj tými deťmi, aj učiteľkami, že to vlastne s tými detičkami vyfúkovali aj v škôlkach, aj v školách, aj doma. Koľko vajíčok ste vyfúkli vy? 2. A ty? 3. Si koľko vajíčok vyfúkla? 4. 2.
4 mi zostali doma. A som zabudol. My sme vyfúkli 7. My sme vyfúkli 3. Bolo ťažké vyfúknuť to vajíčko? Áno, Pomáhala ti s tým mamka alebo táti? mama. Do výzvy technických služieb sa zapojilo 12 materských a základných škôl z nášho mesta, pridali sa aj 2 školy zo susedných obcí. S najvyšším počtom prispeli žiaci základnej školy Jána Švermu. Spoločne vyfúkli 2000 vajíčok. Motiváciou pre deti bola aj odmena, ktorú im venujú technické služby. Hlavnou motiváciou bolo aj to, aby sme deťom za ich teda prácu aj niečo ponúkli. A najhodnejšie nám to prišlo, že vlastne za tých 100 vyfúkaných vajíčok dostanú v škôlke, v ktorej teda sú, zasadíme im teda strom a budú ho môcť polievať, budú sa o neho starať. Pokus o rekord si vyžiadal dôkladnú prípravu. Jednotlivé kúsky bolo potrebné pospájať, aby ľahučké škrupiny neodniesol vietor. Okrem pracovníkov technických služieb s navliekaním pomáhali členky správnej rady okresnej organizácie Únie žien Slovenska. Nastúpili potom krajčírky, nastúpili a tak sme to navliekali. Navliekali sme to celé 3 dni, ale výsledok stojí za to. Myslím si, že aj celkom pekné kombinácie urobili. Od prvého až po posledné vajíčko sme prešli spolu s meračom. Po oficiálnom potvrdení dĺžky reťaze bude v knihe rekordov uvedené číslo 444 metrov a 40 centimetrov. Oznámime to vlastne slovenským rekordom, že chceme uskutočniť, a či teda vôbec niečo také bolo akože vytvorené. Zatiaľ také niečo nebolo vytvorené, čiže potom treba ešte pozrieť Guinnessovú knihu rekordov, či tam niečo také vôbec je. Možno budeme mať zápis aj tam. Sme najlepší na Slovensku! Hurá! Zapnúť práčku, kávovar alebo rúru už počas cesty domov, aby ste ušetrili čas. Zamknúť a odomknúť dvere na diaľku, monitorovať svoj domov, dostávať upozornenia, ak sa otvorili okná. To všetko a ešte o mnoho viac prináša Smart Home. Ponovom si ho môžete pozrieť aj v našom meste. Na Mierovej ulici v Humennom vyrástol múdry dom. Ten prezentuje moderné technológie a inteligentnú domácnosť spoločnosti Loxone. Slávnostné otvorenie sa uskutočnilo v poslednú marcovú stredu. V tento deň mali záujemcovia a potenciálni klienti možnosť nahliadnúť do domu a zoznámiť sa so všetkým, čo dokáže. Snažil som sa im vlastne ukázať, ako sa celý dom dokáže ovládať, či prostredníctvom aplikácie alebo manuálnym zásahom. Samozrejme, ukázali sme, ako môžeme vidieť horné osvetlenie, ukázali sme im, v akých podmienkach dokážu fungovať, čo by to asi stalo, čo to prináša a hlavne, aby mali fyzický dotyk s tými našimi zariadeniami, aby si ich vedeli nejako navnímať, vedeli nejako fungovať s nimi. Benefitov inteligentnej domácnosti je mnoho. Svetlá sa môžu zapínať a vypínať automaticky. Termostat sa prispôsobí preferenciám. Ovláda sa aj na diaľku, takže si vyberiete, či prídete do príjemne vyhriatého alebo vychladeného domu. Popri komforte a pohodlí myslí aj na bezpečnosť a úsporu energie. Konkrétne funkcie závisia od toho, aké zariadenia a systémy si zákazník vyberie. Chceme integrovať osvetlenie v domácnosti, takisto riadenie vykurovania a chladenia. Poprípade zvažíme ešte fotovoltiku. V dnešnej dobe všetko cez telefón dokáže človek ovládať, tak toto je asi také najzaujímavejšie, že človek na diaľku vie, aký je skutočný stav, aké doma nie je. Fungujete v domácnosti tak, že ani neregistrujete to, že ten dom prispôsobuje všetko vašim potrebám a nemusíte sa starať o žiadne bežné záležitosti ako pridávanie teploty, nemusíte sa starať o osvetlenie. Všetko tento dom robí za vás, pretože on už vás má naštudovaných a má naštudované aj vaše potreby. Raz v budúcnosti by som si vedel predstaviť takéto niečo. Prvým zlatým partnerom na východnom Slovensku spoločnosti Loxone je humenská firma Eponacom, ktorá sa od roku 2010 zaoberá inteligentnou elektroinštaláciou. Máme za sebou viac ako 100 úspešných projektov, prevažne v Košickom a Prešovskom kraji. Záujemcovia, ktorí sa chystajú stavať dom alebo už stavajú dom, majú jedinečnú príležitosť prísť k nám a objednať sa na bezplatné konzultácie. Čo sa týka východného Slovenska, toto je, dovolím si tvrdiť, tá naša pýcha východného Slovenska. Čiže tento showroom spĺňa všetky podmienky, vedia ukázať
komplet všetky naše technológie a dokonca veľmi radi vám poskytnú akúkoľvek informáciu. Čiže treba si to prísť otestovať, vyskúšať a ja by som len odporúčal tento dom. Vďaka múdremu domu v Humennom môžete na vlastnej koži zažiť inteligentnú domácnosť v priestoroch obývacej izby, kuchyne, spálne a kúpeľne. Inteligentná domácnosť, smart house alebo domáca automatizácia je vec, ktorú používame doma roky, len sme ho možno takto nevolali. Každý má doma nejaký kotol elektrický plynový, kde má nejaké riadenie. Výhodou toho, čo ukazujeme a ponúkame my, že má celé to riadenie v jednej aplikácii, v jednom systéme. Keď máme nejaký spôsob tienenia, ovládania osvetlenia alebo aj rekuperácie, vieme ich ovládať natoľko, že keď máme v miestnosti nejakú prítomnosť, v tom prípade vieme, že nachádza sa niekto v objekte, potrebujeme buď kúriť, chladiť, zatiahneme žalúzie, ide o ten komfort toho koncového zákazníka. V tomto prípade sa o to stará miniserver ako základná jednotka. On posiela vlastne signály, ktoré nejako určia pomocou senzorík, čo sa má v danom objekte diať. Pre viac informácií sledujte facebookovú alebo webovú stránku mudrydom.sk. Začiatkom astronomickej jary pravidelne otvárajú svoje brány širokej verejnosti hvezdárne a planetária. Deň, ktorý je im venovaný, sa v tomto roku konal v posledný marcový víkend. Už tradične sa doň zapojila Výhorlacká hvezdáreň v Humennom. Podujatie je určené ako pripomienka významu popularizačnej a odbornej práce v astronómii. Témou jubilejného 10. ročníka Dňa hvezdární a planetárií bolo čiastočné zatmenie Slnka, ktoré sa udialo v sobotu 29. marca. Svoju maximálnu fázu v našej oblasti dosiahlo o 12. hodine a 26. minúte stredoeurópskeho času. Na tento úkaz bolo pripravené pozorovanie aj na streche Humenskej hvezdárne. Možnosť sledovať vesmírne divadlo však prekazilo počasie. Čiastočné zatmenie Slnka sme mohli pozorovať včera, ale tiež nám počasie neprijalo, ale návštevníci si mohli pozrieť živý prenos z iných častí sveta, tam, kde bolo zatmenie Slnka síce čiastočné, ale vo väčšej fáze. To znamená, mesiac zakrýval Slnko oveľa viac ako u nás na Slovensku. Pre širokú verejnosť bol vo Výhorlackej hvezdárni pripravený celodenný program aj v nedeľu 30. marca. Na našej hvezdárni dnes už prebehol program do poludnia, to znamená, najmenší si mohli pozrieť aj našu novinku, nový animovaný film 3, 2, 1 štart a takisto dnes nás čaká aj pozorovanie Slnka, avšak to počasie dnes nevyzerá optimálne, to znamená, pravdepodobne žiadne pozorovanie sa neuskutoční. Aj keď pozorovanie nebolo možné, nadšenci astronómie navštívili priestor kupoly. Tam si vypočuli informácie o teleskope typu Kepler, ktorým pracovníci hvezdárne pozorujú a zakresľujú slnečnú fotosféru. Predstavený bol aj moderný zrkadlový ďalekohľad na večerné pozorovania. Popoludnie bolo určené prednáške spojenej s diskusiou. Jej hlavnou témou bolo zatmenie. Odborné informácie ponúkol astronóm hvezdárne v Michalovciach Zdeněk Komárek. A keďže počasie pre zvedavcov neodkrylo ani nočnú oblohu, večerné pozorovanie na terase Výhorlackej hvezdárne sa neuskutočnilo. Hviezdoslavov Kubín je najstaršou a najznámejšou celoslovenskou súťažou v umeleckom prednese poézie a prózy. V tomto roku sa uskutočňuje po 71. krát. Recitátori, ktorí postúpili do okresného kola, sa zišli v priestoroch Výhorlackého múzea. Súťažným dňom bol útorok 25. marca. Účastníci boli rozdelení do kategórií podľa veku. V prvej sa predstavili žiaci 2. až 4. ročníka základných škôl, druhá bola určená pre 5. až 6. základných škôl, príjmu 8-ročných gymnázií a žiakov základných umeleckých škôl vo veku 10 až 12 rokov. 7. až 9. základných škôl, druháci až 4. 8-ročných gymnázií a 12 až 15 roční žiaci základných umeleckých škôl sa stretli v 3. kategórii. Vo 4. súťažili stredoškoláci, 5. až 8 ročník 8-ročných gymnázií a ostatná mládež do 19 rokov. Umelecký prednes poézie hodnotila porota pod vedením predsedníčky Ireny Vargovej. Jej členkami boli Ľudmila Kapráľová a Veronika Lata-Matová. Víta mamka
dávalo veľmi dlho a sú mocné ako nik. Zajtra, deti, pripravte sa. Ukážem vám náš rybník. Ústracha nekričíkáte. Ale mamka, to snáď nie. Ešte máme riedke pierka. Nezvládneme plávanie. Náš kamarát Pišta. Pišta, to je medzi nami mimoriadne nadaný kus športového dreva. On sa na to označenie samozrejme hnevá. Stalo sa raz čosi vážne. Raz sa zdrúskal z bicykla. Našťastie tam práve vtedy bola Danka z našej triedy, ktorá strachom vykríkla a hoci sa sama bála, rýchlo Pištu ratovala. Prednes prozaických diel bol posudzovaný komisiou v zložení Otília Semanová a Michal Kurty, jej predsedníčkou bola Eva Friedrichová. Obe poroty zhodne posudzovali výber zvoleného textu, náročnosť, originalitu, hlasovú a rečovú techniku, použitie slovných i mimoslovných prostriedkov, či výstavbu, gradáciu a pointovanie prednesu. V lese žil ťateľ. Mal červený kabát a červenú šiapočku. Bubnoval zuvákom do stromu a vyťahoval z nich hrobáky. Raz zaletel až na kraj lesa a tu zbadal, ako po ceste mašíruje regiment vojakov. V čele kaprál, vzadu bubeníček s bubienkom. Tam vzadu, to je asi ťateľ, povedal si vtáčik. Má červený kabát, červenú šiapočku a bubnuje. Keď bubeníček na chvíľku prestal, sniesol sa k nemu ťateľ a spýtal sa. Tak čo, máš nejaké chrobáky? Mám, povedal bubeníček. Ja mám chrobáky v hlave. Víťazi v každej kategórii postupujú na krajské kolo. Návrh na postup však dala komisia aj pri niektorých účastníkoch umiestnených na druhom mieste. V prednese poézie budú okres Humenné na krajskom kole reprezentovať Anna Lecáková, Tamara Rutrichová, Ela Haníková, Valéria Vaceľová a Sofia Babiaková. Mena všetkých ocenených vám ponúkame v grafickom prehľade. Medzi súťažiacimi, ktorí si na prezentáciu vybrali prozaické diela, sa postupujúcimi na krajské kolo stali David Kala, Patrícia Lipčáková, Kristína Vachulová, Jakub Slivka, Zoja Ciprová a Lara Hajdučková. Aj tentokrát vám v obrazovom prehľade predstavujeme všetkých ocenených. Krajské kolo sa uskutoční v Prešove. Súťažným dňom recitátorov poézie bude 28. apríl. Prozaické diela budú znieť 29. apríla. Maďarský spoločenský a kultúrny zväz na Slovensku je aktívny aj v našom meste. Základná organizácia Čemadok v Humennom pripravila besedu spojenú s premietaním dokumentárneho filmu. Podujatie s názvom Posledná grófka v Humennom sa uskutočnilo vo Vyhorlackom múzeu v piatok 28. marca. Vypočuť si informácie o posledných majiteľoch humenského kaštieľa prišlo takmer 60 ľudí. Dnes by som rada priblížila príbeh veľmi zaujímavej osobnosti nášho mesta. Je ním Imrich Andrášik, o ktorom pomerne málo vieme. Je synom posledného majiteľa humenského panstva. Oženil sa vo Švédsku v čase, keď bol v diplomatických službách a priviedol sem mladú ženu. Rodinnej línii, ktorej pokračovateľom bol Imrich Andráši, bola venovaná prvá časť piatkového popoludnia.
Pani Šimkuličová predstavila jeho šľachtických predkov. Venovala sa však najmä životu Imricha a jeho manželky Stely, ktorých život sa drasticky zmenil počas a po druhej svetovej vojne. Stella o tom, čo zažila v Humennom a čo zažila v Budapešti v medzivojnovom období, napísala po návrate do Švédska knihu. A dnes by sme radi priblížili jednak príbeh Imricha Andrášiho a jednak filmový dokument, ktorý natočili švédski filmári na základe knihy, ktorú napísala Stella. Druhá časť podujatia patrila projekcii spomínaného filmu. Natočený bol v roku 2020 pod názvom Stella – História vojny. Történet a háborúkról. Apám úgy gondolta, túl fiatal vagyok ahhoz, hogy külföldi diplomatákkal találkozgassak. Úgy gondolta, még néhány évig maradjak a gimnazistáknál, esetleg a kadétoknál. Bármennyire is szerettem a drága öreg papát, nem tudtam elszakadni az én magyaromtól. Legtöbbször ott állt lent az utcán és várt, amíg írtam a leckémet. A 16 éves Stella Schüllenserna a stockholmi felsőbb társadalmi osztályok tizenéveseinek életét élte. Zongoraórák, leckék, barátnők és figyelmes gavallérok között. Nagy összetartó család vette körül, a jómódú Schüllenserna rokonság. Už od roku 1955 si na Slovensku a Česku pripomíname Deň učiteľov, ktorý pripadá na 28. marec. Dátum nie je vybraný náhodne. Je to deň narodenia Jána Amosa Komenského, učiteľa národov. Tento deň je venovaný oslave práce všetkých pedagogických zamestnancov. Každoročne si ho pripomíname aj v Humennom. Študentská hymna Gaudeamus Igitur v podaní speváckeho zboru základnej umeleckej školy Petra Brajnera v Humennom otvorila slávnostné podujatie venované učiteľom z materských, základných umeleckých a stredných škôl, ktoré pôsobia na území nášho mesta. Uskutočnilo sa v deň sviatku, v piatok 28. marca. Humenská samospráva takýmto spôsobom vyslovuje vďaku pedagógom za ich obetavú prácu, trpezlivosť a inšpiráciu, ktorú odovzdávajú mladým ľuďom a formujú budúce generácie. Umeleckým prednesom pozdravil prítomných Simon Baláš, člen zboru pre občianske záležitosti mesta Humenné. Slová uznania venoval učiteľom primátor nášho mesta Miloš Meričko. Využívam túto príležitosť, aby som sa poďakoval všetkým učiteľom bez rozdielu stupňa a typu škôl v našom meste za statočnú a obetavú prácu pri výchove a vzdelávaní našej mladej generácie, ktorá získava v škole nielen vedomosti, ale i druhý domov. Získané vedomosti budú ich verne sprevádzať celým životom. Nezničí ich zloba nepriateľa a nedokáže ich ukradnúť ani ruka zlodeja. Je to čas na vyjadrenie vďaky a úcty vám všetkým, pre ktorých sa učiteľstvo nestalo iba povolaním, ale aj poslaním. V mene študentov a žiakov sa prítomným prihovorili členovia Mládežníckeho parlamentu mesta Humenné. Svojimi slovami a svojim príkladom nám ukazujete, aké hodnoty sú v živote dôležité. Učite nás nielen riešiť rovnice či rozumieť literatúre, ale aj vážiť si druhých, byť slušnými, vytrvalými a odvážnymi. Drahí učitelia, dnes je váš deň. Deň, keď by sme chceli, aby ste vedeli, že si vašu prácu nesmierne vážime. Možno vám to niekedy nehovoríme často, možno si to uvedomíme až neskôr, ale verte, že každý z nás si z vašich hodín odnáša niečo cenné. Niečo, čo si ponesieme celý náš život. Každoročne je táto slávnosť spojená s udeľovaním ocenení. Humenská samospráva ocenila dovedna 16 pedagógov. Z rúk primátora nášho mesta si cenu prevzali 4 učiteľky materských škôl. Ako prvá si ocenenie prevezme Natália Godžáková, učiteľka materskej školy na ulici Dardovských hrdinov v Humennom. Na pódium už prichádza
prichádza Petronela Čorná, učiteľka materskej školy na ulici Osloboditeľov v Humennom. Z rúk pána primátora si prichádza prevziať ocenenie aj Mária Hnatová, učiteľka materskej školy na ulici Partizánskej v Humennom. V tejto chvíli prichádza na pódium Gabriela Andrejová, učiteľka zo súkromnej materskej školy na Duchnovičovej ulici v Humennom. Cenu získalo aj 8 pedagógov zo základných škôl. Na pódium pozývam magisterku Adrianu Bodovú, riaditeľku základnej školy Dargovských hrdinov Humenné. Druhá v poradí k nám prichádza doktorka Eva Sinajová, učiteľka základnej školy Hrnčiarska Humenné. V tejto chvíli si príde prevziať ocenenie magisterka Ivana Kočanová, učiteľka základnej školy Kudlovská Humenné. Z rúk primátora mesta si ocenenie prichádza prevziať magisterka Adriana Bačišinová, učiteľka základnej školy Jána Švermu Humenné. Ďalšou ocenenou, ktorú pozývam k nám na pódium, je magisterka Viera Belančinová, učiteľka základnej školy Laborecká Humenné. Ocenenie si prichádza prevziať magisterka Katarína Jakubčová, učiteľka základnej školy Pugačevova Humenné. O prevzatie ocenenia poprosím aj Moniku Šalatovú, vychovávateľku základnej školy SMP Humenné. Na pódium si ocenenie prichádza prevziať magister Ján Bačišin, učiteľ základnej školy svätých Cyrila a Metoda, ako organizačnej zložky Cirkevnej spojenej školy Humenné. Ocenenie si prevzali aj 4 pedagogičky zo základných umeleckých škôl. Dámy a páni, ocenenie si prichádza prevziať magisterka Leka Ivancová, učiteľka základnej umeleckej školy Petra Brajnera Humenné. Na pódium pozývam ocenenú magisterku umenia Zuzanu Dirbákovú, učiteľku súkromnej základnej umeleckej školy Múza na meste Slobody v Humennom. Z rúk primátora mesta si ocenenie prevezme aj diplomovaná umelkyňa Eva Kocúrová, učiteľka súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto Humenné. Ďalšou ocenenou učiteľkou je diplomovaná umelkyňa Aneška Džurbalová zo súkromnej základnej umeleckej školy Kudlovská Humenné. Za všetkých ocenených pedagógov sa poďakovala Zuzana Dirbáková. Pre mnohých z nás je toto povolanie nielen prácou, ale zároveň aj celoživotným poslaním.
poslaním, ktoré vykonávame mnohokrát aj mimo školy, vo svojich domácnostiach a počas víkendov. Preto by som rada poďakovala nielen mestu Humenné, ale zároveň aj našim najbližším, ktorí nám umožňujú toto poslanie vykonávať na 100%. Slávnostné udeľovanie cien bolo popredkávané hudobnými, speváckymi a tanečnými číslami. Predstavili sa žiaci základnej umeleckej školy Petra Brainera a súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto. Zlatým klincom programu bol spevák Peter Cmorík s kapelou. Svojím vystúpením vytvoril príjemnú atmosféru a slávnostnému programu dodal ten správny punc. Známymi piesňami rozospieval aj hľadisko. Ak ešte nemáte program na zajtrajší piatkový podvečer, dávame do pozornosti prvý z koncertov cyklu Humenskej hudobnej jary. V koncertnej sieni Kaštieľa so začiatkom o 18. hodine sa predstavia Violet Quartet a Ladislav Fančovič. Vstupenky na tento koncert môžete získať aj v dnešnej súťaži. Regionálny úrad verejného zdravotníctva v Humennom pozýva v pondelok 7. apríla na Deň otvorených dverí. Návštevu môžete využiť aj na bezplatné vyšetrenie cholesterolu, glukózy v krvi, meranie krvného tlaku či množstva telesného tuku. Taktiež je tu pozvánka na divadelnú podskalku. Predstavenie Hina Menžilo, aj my máme srdce, vzniklo v spolupráci s deťmi a mládežou z Podskalky. Výsledkom niekoľko mesiacov trvajúcich workshopov je jedinečný program, ktorý vás chytí za srdce. Uskutoční sa v utorok 8. apríla o 18. hodine v Mestskom kultúrnom stredisku. Štvrtok 10. apríl sa poniesie v znamení Dňa narcisov. Do verejno-prospešnej zbierky Ligy proti rakovine sa pravidelne zapája aj mesto Humenné. Pri tejto príležitosti sa na kultúrnej trojbodke v Humennom uskutoční promenádny koncert, a to v čase od 9. do 12. hodiny. Predstavia sa žiaci súkromnej základnej umeleckej školy Múza v spolupráci s humenskými materskými a základnými školami. Športovú bodku za svojou sezónou dali aj nadšenci hokeja. V sobotu 29. marca bojovali na vyvrcholení Mestskej hokejovej ligy. Od vlaňajšieho novembra do konca marca patril Humenský zimný štadión amatérskym hokejistom. Dôvodom bola Mestská hokejová liga, ktorá po úspešnom 0. ročníku pokračovala prvým. Za organizáciou súťaže stojí Pavol Hrubovčák. Nebolo to jednoduché začať, ale nakoniec sa nám podarilo poskladať 5 tímov, aj keď jeden tím nakoniec nedohral vlastne základnú časť. Tak sme ostali 4 tímy, ktoré potom bojovali o postup do semifinále a potom teda do postup do finále, kde sa dostali tímy ako sú Panthers Legends, kde Legends sa stali vlastne aj víťazmi základnej časti. No a čo sa týka organizácie, tak bolo to niekedy náročné, niekedy menej, ale som rád za každého jedného chalana a kapitána, že dokázali poskladať týmy, aby sme vôbec ročník mohli odohrať a verím, že toto bude dobrou pozvánkou aj pre ďalšie týmy, aby sa k nám pridali do ďalšej sezóny. Posledná marcová sobota znamenala pre amatérskych hokejistov nesmierne dôležitý deň.
Na programe mali záverečné stretnutia, a to so všetkým, čo k tomu patrí. Slávnostným príchodom na ľad, štátnou hymnou Slovenskej republiky i hlasnou podporou fanúšikov. Chcel som, aby sa mnohým chalanom splnil sen, keďže toto boli viac menej na 99% amatérski hokejisti, tak aby zažili atmosféru normálneho hokeja. Ja sám som to nikdy nezažil, toto bola premiéra, takže úplne super a ďakujem aj mestu Humenné a všetkým, ktorí nás podporili touto aktivitou, že vôbec sme mohli využiť kocku a časomerači a rozhodcové a všetko s tým spojené, takže fakt veľká vďaka, lebo nebolo to ľahké, ale zvládli sme to. V boji o 3. miesto si zahrali hráči tímov Jarkob a Falcons. Túžba po výhre bola viditeľná na oboch stranách, avšak úspešnejším mužstvom bol Jarkob. Hráči jednoznačne prevýšili súpera, skórovali 8-krát, pričom brankár Jarkobu vychytal čisté konto. Konečný výsledok 8-0 znamenal jasnú bronzovú priečku pre Jarkob a nepopulárne 4. miesto pre Falcons. Vo finále bojovali Panthers a Legends. Mladí Pantheri a skúsenejšie legendy viedli vyrovnaný súboj. Obidve mužstvá vyvíjali tlak. Ako prví skórovali hráči Legends, no Pantheri dokázali odpovedať a po vyrovnaní sa aj dostali k streleckej chuti. Skóre zvýšili na 4-1, legendy znížili na 4-2, no Pantheri ešte pridali. Konečný výsledok napínavého finále bol napokon 5-3. Tým Panthers sa tak tešil z vytúženého víťazstva. Pocity sú fantastické, verili sme si od začiatku, že to zvládneme, aj keď nebolo to ľahké, však sme aj prehrávali 1-0 v začiatku, ale potom, keď už sme dali na 2-1, sme si verili, že to už musíme dneska udržať. Som rád za každého jedného chalana, makali sme celú sezónu, nevždy sa nám darilo, niekedy lepšie, niekedy horšie, ale v závere sme to zvládli, takže je super! Víťazný tím hnala dopredu aj silná podpora z tribúny. No, boli sme prekvapení za to, koľko ľudí nás prišlo podporiť. Bolo to úplne super a nemám čo k tomu viac dodať. Fakt skvelý zápas. Za 3. miesto si bronzovú trofej a medaily prevzali hráči Jarkobu, ktorí tak neobhájili minuloročné víťazstvo. Strieborné kovy a pohár za 2. miesto poputovali aj v tomto roku hráčom Legends. Víťazných Panterov dekorovali zlatými medailami hokejisti HC19 Humenné, Roman Durný a Jakub Ragan. Víťaznú trofej prevzal kapitán tímu Erik Durila. Humenskí futbalisti muži sú v jarnej časti stále bez výhry. V sobotu 29. marca nestačili na lídra druhej Monakobet ligy. Prešov porazil Humenné 3-0. Už túto sobotu 5. apríla sa Humenčania predstavia doma. Na trávniku privítajú Starú Ľubovňu. Začiatok zápasu je o 16. hodine. V stredu 26. marca sa žiaci humenských základných škôl stretli na okresnom kole školskej športovej súťaže. Podujatie pod názvom Midi Cool Volley organizovalo Centrum voľného času. Chlapci predviedli svoje volejbalové zručnosti v telocvični základnej školy Dargovských hrdinov. Do súťaže sa prihlásili 4 družstvá, reprezentujúce základné školy Hrnčiarska, Dargovských hrdinov, Jána Švermu a Cirkevnú spojenú školu. Jednotlivé tímy sa skladali zo 4 hráčov. Hralo sa systémom každý s každým, pričom víťazom stretnutia sa stalo družstvo, ktoré ako prvé získalo 2 sety. Po ukončení hracieho dňa bolo zrejmé, že nepopulárna zemiaková medaila pripadla chlapcom zo základnej školy Jána Švermu. 3. miesto obsadili žiaci základnej školy Hrnčiarska, na 2. skončili zástupcovia Cirkevnej spojenej školy. Víťazmi turnaja sa stali hráči hosťujúcej základnej školy Dargovských hrdinov. Počas posledného marcového víkendu sa na pretekoch v Spišskej Novej Vsi zišli plavci z 18 klubov Slovenska. Medzi nimi nechýbal ani humenský. Reprezentovali ho 2 muži, Martin Leňo a Damian Cirka, a 4 ženy, Dominika Vasilková, Hanna Midlová, Klaudia Ruščanská a Lilien Kulanová.
Všetci humenskí plavci sa vrátili domov s medailami a vylepšili si 21 osobných rekordov. S bilanciou 11 zlatých, 12 strieborných a 2 bronzové medaily obsadili v celkovom umiestnení druhú priečku za prešovským klubom. Milí diváci, pripravené témy sme vám už ponúkli a je tu záver našej relácie. Pripomínam, že v piatok 4. apríla odvysielame prvú časť Mestského zastupiteľstva a v sobotu 5. druhú časť s rovnakým začiatkom o 20. hodine. Celý záznam prinesieme v nedeľu o 15. hodine. Do pozornosti vám ešte chcem dať, že v nedeľu 6. apríla o 21. hodine ponúkneme záznam zo slávnostného programu, ktorý sa konal pri príležitosti Dňa učiteľov. Teraz pokračujeme našou súťažou a magazínom Týždeň v Prešovskom samosprávnom kraji. Zatiaľ dovidenia. Na rade je naša súťaž. Vitajte pri jej sledovaní. V minulom týždni sa vás moja kolegyňa Erika pýtala, po koľkýkrát sa v našom meste uskutočňuje medzinárodná súťažná výstava Karpatská kraslica. Správnou odpoveďou je číslo 33. Ak ste nám ju zaslali, zaradili sme vás do dnešného žrebovania o vstupenky na prvý koncert v rámci Humenskej hudobnej jary. Uskutoční sa už tento piatok 4. apríla so začiatkom o 18. hodine. V priestoroch koncertnej siene Kaštieľa sa predstavia Violet Quartet a Ladislav Fančovič. Poďme sa pozrieť, ktorým dvom z vás poputujú 2 lístky. A prvou výherkyňou je Anna Barníšinová a druhou Mária Dolobáčová. Srdečne blahoželám, o prevzatí vstupeniek vás budeme kontaktovať. Budeme radi, ak sa do súťaže zapojíte aj o týždeň. Stačí, ak nám napíšete, kde si v našom meste môžete pozrieť inteligentnú domácnosť. Odpoveď ste iste zachytili v dnešných správach. Správna odpoveď vás zaradí do žrebovania o lístky na predstavenie o rybárovi a zlatej rybke v podaní divadla Etudy. Uskutoční sa v nedeľu 13. apríla o 15. hodine v priestoroch Domu kultúry. Vaše odpovede čakáme tak ako obyčajne na známej adrese suta@htv.sk, v poštovej schránke v Dome kultúry alebo na našich sociálnych sieťach. Majte príjemný zvyšok večera a krásne dni. Dovidenia.